Zvierací trus, prípadne určitý druh zvieraťa podľa jeho stopy. Toto všetko majú v maličku deti, ktoré zavítali do bojnickej zoo na prvú vedomostnú zoo olympiádu. Ktorému zvieraťu tá stopa patrí? Vlk, jazvec, medveď alebo lev? Tak toto vyzeralo v bojnickej zoo na historicky prvej zoolimpiáde. Súťažilo tu 209 detí z celého Slovenska. Mňa to tak zaujíma a je to aj ťažká téma. Na túto zoolimpiádu som sa prihlásila preto, lebo mám rada prírodu. Ma to zaujalo, že je to vlastne v zoologickej záhrade. Rada chodím do prírody. Najradšej mám vlka. Na deti čakalo množstvo zaujímavých úloh. Mali napríklad zistiť aj to, akému zvieraťu patrila táto lebka. Cieľom je znovu objaviť ten vzťah detí k prírode, pretože dneska nielen deti, ale aj my dospelí strácame kontakt s prírodou. Je doba počítačov, takže vlastne takouto zaujímavou a zábavnou formou sa ich snažíme niečo naučiť a dokázať im, že teda príroda a zvieratá sú naozaj zaujímavé. Deti museli napríklad určiť, komu patria zhody, trus alebo to, aké zviera obhryzlo šišky, ktoré im ukázali. Ty parohy. Najviac ma trápili parohy. Podľa zubov si myslím, že to môže byť bobor. Keďže ostatné otázky ako veverička nemá asi také zby. Deti čakajú otázky z potravnej ekológie, z biotopov, z pobytových znakov zvery a z kostových pozostatkov. Teda so všetkým, s čím sa môže v prírode stretnúť. Podľa odborníkov problém s rozpoznávaním zvierat nemajú len mnohé deti, ale aj dospelí. Možno nastane tá éra, že deti to budú ukazovať rodičom, že mami, pozri, tu je doškriabaný strom, alebo kôra poškodená, alebo proste podľa trusu zistia, aha, išiel tade to. Jelen, medveď, alebo podľa stopy. Pavol Čertík, televízia Joj.